Sociálne siete pred pár týždňami zaplavila informácia, že ak vláda urýchlene, rozumiete do konca novembra, neodmietne pandemickú zmluvu, Slovensko automaticky príde o časť suverenity, pretože o budúcej pandémii bude už rozhodovať vo všetkých ohľadoch Svetová zdravotnícka organizácia, skrátene WHO. A hoci sa tu splietli tri veci dokopy, vláda, teda konkrétne ministerka zdravotníctva, doručila 30. novembra toto oficiálne zamietavé stanovisko. Predtým, ako si v pokoji vysvetlíme, čo sa deje a na akom postupe sme sa v rámci koalície dohodli, chcem poďakovať všetkým zúčastneným, tak slovenským zástupcom vo WHO, vláde, osobitne pani ministerke Dolinkovej, ale aj poslancovi za SNS pánovi Kotlárovi, poslancovi za Hlas pánovi Malatincovi a v neposlednom rade aktivistom, ktorí na tento problém upozornili a namiesto zbytočného strašenia v debate konštruktívne argumentovali. Neďakujem len a jedine predchádzajúcim, podľa denníka N, expertom na strategickú komunikáciu a boj proti dezinformáciám, ktorými k tejto internetovej megatéme dodali jedinú oficiálnu informáciu. Vzhľadom na zložitosť problematiky a absenciu podkladov nevieme nastaviť konkrétne komunikačné odporúčania. No a neoficiálne dodali, že existujú indície, že za šírením týchto dezinformácií stojí súkromná firma. Skade? No predsa z Ruska. Čo sme teda odmietli? V máji roku 2022 vtedajší minister zdravotníctva Lengvarsky schválil na každoročnom svetovom zhromaždení, skrátene VHA, zmeny medzinárodných zdravotníckych predpisov, skrátene IHR, ktoré vo svojej aktuálnej podobe platia od roku 2005 a vytvárajú medzinárodný právny rámec práv a povinností zúčastnených štátov v oblasti verejného zdravia a núdzových situácií, ktoré majú potenciál presiahnuť hranice. Pre budúcnosť uvádzam, že pri akejkoľvek medzinárodnej zmluve alebo dokonca zmene už prijatej medzinárodnej zmluvy, ktorá založí nové práva alebo povinnosti fyzických alebo právnických osôb, sa vždy vyžaduje pred ratifikáciou súhlas Národnej rady Slovenskej republiky. Teda neexistuje o nás bez nás. Ani v NATO, ani v Európskej únii, ani vo WHO. To garantuje naša ústava, konkrétne článok 7, bod 4. Zmeny, ktoré schválil Lengvarsky, boli však len technického rázu. Nezavadzali žiadne nové povinnosti, len skracovali dobu zavedenia zmien do praxe z 24 na 12 mesiacov a dobu odmietnutia alebo uplatnenia výnimky zo zmien, ktoré schválilo zdravotnícke zhromaždenie, z 18 na 10 mesiacov. Ak by sme tieto konkrétne zmeny neodmietli, vstúpili by 1. decembrom do platnosti. Dokonca aj v prípade, ak by za nich Lengvarsky nehlasoval. Na VHA zhromaždení totiž stačí súhlas väčšiny štátov. Pýtate sa, na čo sme teda odmietli takú, na prvý pohľad, nepodstatnú technikáliu? Lebo veľmi pozorne sledujeme aktuálne prebiehajúcu tvorbu novej pandemickej zmluvy a hlavne prípravu viac ako 300 zmien medzinárodných zdravotníckych predpisov, ktoré je ambícia prijať na Medzinárodnom zdravotníckom zhromaždení v máji 2024. A kým pandemická zmluva deklaruje hneď na začiatku, že stojí na základných ľudských právach a slobodách, že v plnej miere rešpektuje suverénne právo národných štátov na svoju legislatívu v otázke zdravia, navrhované zmeny zdravotníckych predpisov idú presne opačným smerom. Tu sa z oficiálnych dokumentov dozviete, že zavedenie týchto predpisov už nemá dbať na ľudskú dôstojnosť a základné ľudské práva a slobody, ale má byť založené na princípe rovnosti, inklúzie a koherencie, nech už je to čokoľvek. Že odporúčania WHO už nemajú byť nezáväzné, a ani odporúčania, ale skôr rozkazy. Téma rozširovania právomoci generálneho riaditeľa WHO sa v podstate nesie naprieč navrhovanými zmenami a právom vzbudzuje obavy občanov a odpor aktivistov. Bolo by veľmi jednoduché povedať, že ide o ďalšie z úsilí globalistov oslabiť moc národných štátov a presunúť kompetencie a právomoci z rúk politikov zodpovedajúcich sa občanom do rúk nikým nevolených úradníkov. Ale realita je oveľa prozaickejšia. WHO nie je mimovládna organizácia, ale medzivládna organizácia, čo v praxi znamená, že všetky navrhované zmeny prišli priamo od členských štátov. Napríklad nápad vyhodiť základné ľudské práva z princípov, na ktorých stoja zdravotnícke predpisy, bol návrh Indie. Nápad škrtnúť nezáväznosť odporúčaní prišiel z Bangladeša a ďalšie väčšie právomoci pre WHO žiadajú členské štáty z Afriky. Nie preto, že by podporovali globalistov a farmafirmy, ale preto, že sa na nich bohaté krajiny západnej Európy a USA počas covidu absolútne vykašľali a chcú mať jasné záruky, že sa to v budúcnosti už nezopakuje.
Toto je na jednej strane pochopiteľné, ale ako konštatuje samotná hodnotiaca komisia WHO, tento legitímny cieľ nemožno dosiahnuť zmenami, ktoré idú proti suverénnemu postaveniu členských štátov a sú nad rámec finančných prostriedkov, personálnych kapacít, ale hlavne zamýšľanej úlohy WHO. Viete, väčšina politikov by určite uvítala, keby v krízových situáciách, kedy existujú iba zlé a horšie riešenia, nemuseli niesť zodpovednosť za rozhodnutia ovplyvňujúce zásadným spôsobom naše životy. A tak bez pochyb prikyvnú na čokoľvek, čo sa v rámci WHO dohodne. Ak teda k nejakej zhode dôjde. Lebo do WHO zhromaždenia ostáva už len pol roka a v rámci pracovnej skupiny, ktorá prechádza jednotlivé navrhované zmeny bod po bode, neexistuje k dnešnému dňu dohoda na záverečnom znení navrhovaných zmien IHR. Interné informácie dokonca hovoria o tom, že pracovná skupina bude musieť požiadať o udelenie výnimky z pravidel IHR, aby finálny návrh zmien mohla predložiť neskôr ako 4 mesiace pred zhromaždením VHA, tak ako jej to pravidla prikazujú. Je dosť možné, že finálnu podobu toho, o čom sa bude v máji hlasovať, uvidíme až v apríli budúceho roka. A keďže dnes nevieme, o čom budeme nakoniec hlasovať, ani nevieme zmeny dopredu odmietnúť, ani navrhnúť nové formulácie a k tomu je dosť možné, že nás na konci dňa aj tak väčšina štátov prehlasuje, preventívne sme odmietli zmeny, ktoré by nás mohli dostať do zbytočného časového tlaku. Zároveň sme po debate s poverenými osobami dostali jasný prísľub, že spomínané problematické návrhy nebudú v záverečnej verzii navrhovaných zmien. Napriek tomu uvítam, ak po ich oficiálnom zverejnení prebehne o nich na Slovensku otvorená spoločenská diskusia, ktorej sa zúčastní každá z názorových strán, pripravená viesť konštruktívnu debatu. Prajem vám krásnu prvú adventnú nedeľu.